Čo všetko okrem teploty vody v bazéne a teploty okolitého vzduchu vplýva na kúpajúce sa deti? Používanie bazénu máme spojené hlavne, keď je vonku horúco a deti sa idú do bazéna schladiť. A keď ste sa rozhodli kúpiť vašim deťom malý bazén alebo máte doma aj väčší bazén, tak si viete dobu jeho používania predĺžiť pomocou bazénového tepelného čerpadla. A tak ako na dovolenke sa môžete kúpať hociktorú dennú či nočnú hodinu. Ide iba o to, aby teplota vody v bazéne neohrozovala zdravie vašich detí a vnúčat. Pretože človek má telesnú teplotu 37 stupňov a keď je vo vode, tak je to vodou ochladzovaný, čo sa hlavne v horúčavách často využíva. Prečo by ste si však nemohli užívať bazén od mája do septembra? Čo vám v tom bráni? Ak ho ohrievate slniečkom, tak v septembri svieti menej hodín a aj s nižšou intenzitou, ako keď je denná jána, teda keď je slniečko pri obratníku raka. Stretli ste sa s pojmom teplota mokrého teplomeru? Ak chcete zistiť, aká presná je teplota a vlhkosť vzduchu, poznáme dve, relatívna a absolútna, tak si zmeráte pomocou prístroja psychrometer dve hodnoty, teplotu suchého a teplotu mokrého teplomeru. A tieto údaje použijete potom v HX diagrame, čo je diagram vlhkého vzduchu. Toto používame my, projektanti vzduchotechniky a klimatizácie pri našej práci pri projektovaní vetrania. Viete to však použiť aj vy opačne, a to keď si nameráte vonkajšiu teplotu a relatívnu vlhkosť, tak viete zistiť teplotu mokrého teplomeru, čo je v podstate povrchová teplota mokrého ľudského tela. A tá býva o niekoľko stupňov nižšia ako teplota okolia. Preto sa počas horúčav oblievame vodou, pretože tie kvapky vody z nás odoberajú teplo a tým nás ochladzujú. Používa sa to aj pri rozprašovaní vody, v mestách to vidíte alebo v reštauráciách a tento efekt sa volá adiabatické ochladzovanie. Preto váš bazén môžete používať od mája do septembra aj pri nižšej teplote a tá býva niekedy aj počas leta. Jednoducho obloha je zatiahnutá, dni sú chladné, máte dovolenku, ste doma s deťmi a chcete, aby ste sa okúpali. A viete, ako je to s deťmi, ktoré vlezú do bazéna, nemôžete ich odtiaľ dostať. Tak preto je veľmi dôležité si uvedomiť, že jednak ich ochladzuje voda, ale jednak sú mokré a ochladzuje ich aj okolitá teplota vzduchu. Tak preto aspoň tá teplota vody nech je čo najvyššia. A ako zohrejete ten bazén, keď je málo slnka? No s tepelným čerpadlom. Koľko spotrebuje elektriky také tepelné čerpadlo? Tie najjednoduchšie majú COP, to je taký koeficient, ktorým sa posudzuje, aké množstvo elektriky sa spotrebuje a aký výkon sa dosiahne, tak oni mávajú COP okolo 4 až 5. To znamená, že dáte 1 kW elektriky a 4 kW alebo 5 kW tepla vám to vyprodukuje, čiže vám to zohreje tú vodu v bazéne. Máme ale aj tepelné čerpadlá z COP až 16 pre väčšie bazény, kedy na výkon 16 kW spotrebuje iba 1 kW.